Pozdravujem vás, dronisti. Moje meno je Marek Štrba a ako som v predchádzajúcom videu slúbil, budeme si ukazovať dron Matrix 4T priamo v praxi. Tak poďme na to. Ja som mal dron samozrejme pripravený a ukážeme si, čo dokáže. Nakoľko sme pri letisku, nebudeme lietať vysoko, budeme lietať len tak maximálne 10-15 metrov, čo sme na úrovni ani nie týchto stromov, ktoré sú napríklad tuto napravo od nás. Takže verím tomu, že nikto s tým problém mať nebude. Volali sme na väžu, je to vybavené. Takže ukážeme si, čo tu máme. Dneska sa zameriame sa na zoom. Nakoľko Matrix 4T je inšpekčná mašina, inšpekčný dron, tak je samozrejme zameraný na prácu a k tej práci patrí jednoznačne približovanie a zoom. Tak poďme na to. Ako vidíte, obraz je celkom fajn, pekný, počasíčko nám vyšlo. Zameriame sa na pyramídu. Tu predpokladám, že väčšina z vás pozná. A poďme na to. Dáme si zoom. Ideme. Poďme od nuly. Spustil som teraz aj video nahrávanie a poďme, priblížime si, čo to dá. Takže tu máme pyramídu. Pomaly ostríme. Máme 40-ku. Je to celkom rozpoznateľné. Teoreticky, keby sme sa na to pozreli, tak vieme vidieť aj koľko je ľudí hore na pyramíde. Nakoľko tu je maximum zoom 112, už citlivé ovládanie, to sme teraz na maxime, uvidíme, ukáže vzdialenosť. Neukáže. Dobre, poďme, vrátime sa so zoomom naspäť. Takže opäť 0. Ako som spomínal, máme tu blízko letisko, tak sa môžeme pozrieť na to, čo robia na letisku. Letisko máme tuto, týmto smerom, ešte vzletneme vyššie o kúsok. A tu máme hangári. Zameráme, aká je vzdialenosť, cirka. Tak ukazuje nám 1600 1629, 1630 metrov vzdialenosť. A môžete posúdiť sami, že na tú vzdialenosť sme 34, 38, dám 40 a vidíme napríklad prečítať, čo je na tej tabuli napísané. Štartujú nám to lietadlá. Podarí sa nám prečítať, čo je vidíme tam aj postavičku. Vieme zrátať. Už nie, už to je moc rozmazané. Ale keď si tak zoberieme pre predstavu, že ako ďaleko sme a že nič nevidíme, odtiaľ to vidím len tú modrú tabulu, tak je to celkom zaujímavé. V predchádzajúcom videu som spomínal aj srnky, samozrejme, že aj tie tu máme, tak si ich nájdeme, kdeže boli. Tu bol niekde v tejto oblasti.
Pravdepodobne už asi odišli, alebo a nie, tam sú, vidím odtiaľto, že sa tam hýbu, len ich nie je dobre vidieť, nakoľko sú aj oni hnedé. A tu máme srnky, takže zameriame sa. Takže okrem pyramídy a letiska si nájdeme aj srnky. Tie vidíme, tie by mali byť v tejto časti. A ideme. Už ich vidíme. Pekne, koľko kusov vieme zrátať. Dáme si vzdialenosť cirka koľko zamera? 640, 620 metrov cca. 620. Dobre. Vieme ich tu narátať. Nakoľko je tam hnedý podklad, tak je to zle vidieť. Ako pri všetkom, tak aj pri tomto platí jedno. Sú to drony, ktoré sú prioritne určené na prácu. To, kto s tým pracuje a ako to má v hlave usporiadané, je na každom jednotlivcovi. Aj auto, aj nožík slúžia za dobrým účelom. Bohužiaľ, keď niekto chce škodiť a robiť zle, tak si nájde dôvod, prečo tú dobrú vec zneužiť. Boli to veci vyvinuté za dobrým účelom, aby sme si skvalitnili život, alebo teda prácu. Takže môjim cieľom nie je poukázať na to, že je to špionážne dielo alebo stroj, ale skôr na to, že čo tá mašina dokáže priamo v praxi, ako dokáže uľahčiť prácu, či už inšpektorom alebo teda operátorom dronov pri záchranárskych prácach alebo prípadne pri práci, ako som tu spomínal. Teraz taká malá ukážka, sú situácie, kedy sa napríklad s dronom nedá ísť k vedeniu. My tu nemáme vysoké napätie, tak nebudem ukazovať na veľkom, ale máme tu malý stĺp, tak vlastne na stĺpe vieme si pozrieť napríklad spoje, či je všetko v poriadku, prípadne pri nejakej kalamite alebo pri nejakom zlom počasí, nepriazni, vieme zrátať potom, či je niečo prepálené alebo teda čo. Za týmto účelom sú vytvorené tieto drony. Vidíte, tu vieme pekne si priblížiť, zamerať. A zistiť vlastne, či je všetko v poriadku. Samozrejme, čím viac to približujem, tým viac to je potom aj citlivé. Ten gimbal, tam stačí malý ťuk a už to celé to uletí, čiže ja si tiež oddialím, priblížim si, aby som si vedel opäť zamerať. Trošku zaostríme, opäť s gimbalom trošku jemne dole a opäť doostrím. Nech s tým nejdem rýchlo a vidíme. Vlastne teraz by sme mali mať na celú obrazovku. Áno, pekne dróty, vedenie a či je všetko v poriadku. Ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. Tam sa zameriame na batérie.